Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Andrej Kiska. Andrej Kiska je finalista slovenské volby prezidenta Slovenskej republiky. Pre úspěch jste ve finále. A teď jde o to, jak to dopadne, co myslíte? No, vyzerá to dobře. Jo? No, tak jste ve finále, to určitě, ale... Tak to je prvý úspěch, teraz je to rozhodující. Tu se počítá len vítězstvo. Tady se počítá vítězstvo. Prosím vás, tak dozvěděl jsem se o vás, že jste lichvář. Po slovenský úžerník. To jsem si musel dokonce najít. Úžerník zní česky ještě hůř než lichvář, ale to vypadá, že někomu užíráte něco. Ale tak jak je to s tou vaší lichvou? Jednoduché. Jako měli bychom asi vysvětlit, že to byl začátek vašeho podnikání, že jste půjčoval vlastně peníze na koupy zboží. Nebo jak bych to měl mali říct? Jsme splátkový systém, Triangel, který byl i v Čechách, i na Slovensku. A bolo to veľmi úspešné. No, kolik ste mali úrok? No, vtedy to bolo veľmi dobre, pretože ten úrok bol skutočne 0%. 0%? Vážne, to bolo v 95. roku. Z čoho ste žili teda? Vysvetlím. My sme nakupovali priamo od výrobcov, alebo dovozcov, Philips, Panasonic, a obišli sme maloobchod a veľkoobchod a tie výrobky sme priamo prepravnou službou doručili zákazníkovi domov. Aha. Takže nám ostala tá veľkoobchodná a maloobchodná marža a tým pádom sme skutočne spravili v tom čase veľmi revolučný splátkový systém, ktorý ponúkal nákup na splátky a nebol tam ani... Vy ste nahradili ten prodej. Áno, nebol tam ani halier úrokov, takže to bolo ako... Bolo to dobré. No a na jaký úroky ste sa pak dostali? No, vy ste lichvář. No tak to si často práve tú otázku kladiem, že prečo takáto vlastnosť sa nám dáva. Pretože keď ten triangel sme mali a ten bežal veľmi úspešne, tak potom sme spravili, potom prišli za nami chalani, ktorí boli majiteľmi predajní spotrebičov a povedali, Andrej, vy viete robiť splátkové systémy, pretože banky v tom čase vôbec odmietali poskytovať na nákup spotrebičov akékoľvek požičky, dnes to už robia všetci. A povedali, my by sme tiež chceli mať splátkový systém aj v predajniach. Tak sme spravili splátkový systém v predajniach Quattro. Aha. A ten Quattro, to sa rozbehol veľmi úspešne a ten robil s 10% navýšením a stal sa z toho zase veľmi úspešný splátkový systém v predajniach. Takže sme mali Triangel a mali sme Quattro a to boli 100 000 zákazníkov. No čili vy trváte na tom, že lichva to nebyla? No určite nie, ako tých úžernických máme, však máte ich možno aj v Čechách, ale my na Slovensku tam máme a tí skutočne robia aj za 20 000% úrok ročne máme spoločnosť, ktorá na Slovensku poskytuje peniaze. No ale tak prečo vo vás říkaj, že ste lichvár? No, sa musíte spýtať tých, ktorí to hovoria, pretože skutočne niektorí by možno najradšej aj banky ako také zavreli. Tak ono sa dá predpokladať, že teďko v rámci toho finále tá kampaň nabere, tak ja som kúkal, že na vás mají tohle teda, že jste lichvář, pak, že jste příslušník nějaký náboženský sekty. No, to už jsem tím Ale počul. To už se trošku dementovalo zase, že jo? Tak tím, že jsem se do toho druhého kole dostal, tak jako... Na co máte vy na Fica teda? Tak na toho mají všetci všetko. Na co tak vy máte na Fica? Tak on je taký člověk, který je taký utajený, protože on... Pozor, dneska říkal, já jsem se díval na tiskovku, říkal, že je politicky nahej. No. Říkal, o mě všecko víte, všichni, tak... já teda ne, já nevím, jestli byl v tom bytě nebo ne, jak se psalo v té gorile a nikdy na to neodpověděl. Vy s ním budete mít rozhovor v televizi? Budem. Zeptejte se ho na to, ale ať řekne, byl, nebyl, on vždycky řekne, že se o tom nechce bavit. No, ale řekněte, Kraus chce vidět, jo, ne. Jo? Tak já to vyzkouším, ale už se no. O to pýtali řeknete 100 Kraus, tak on poslechne. Ale... Tedy ano. Jo, ten se bojí jak čet, ale... Tak uvidíme, vyzkoušám, no, ten... slibujem, dobré? No, zeptejte se na to, byl, jo, ne. Ne, já nevím, nechcem o tom hovorit a tak je to. No a co na něj máte teda ještě? Tak je toho veľa, to ľudia sú, základný problém je, že ľudia sú na Slovensku naštvaní.
Ľudia sú nespokojní, však aj vy ste tu teraz citovali niektoré štatistiky a skutočne ľudia sú naštvaní. Nám sa na Slovensku nežije dobre a on zrazu po dvoch rokoch ako premiér uteká preč, povorí, ja už som svoje úlohy splnil, ja už teraz idem byť prezidentom a nech to zvámna, ten zvyšok tých mojich sľubov dotiahne niekto iný. No tak je to zvláštnosť, že ako premiér jde pryč. To, no tak je to taký unikát. To v Európe je unikát. To je. No a na druhou stranu on má hodne příznivců zase. Smer získal ohromný procent a ve volbách je teda pravda, že to je dva roky, že jo? Ale má hodně příznivců a teďko je tam mobilizuje. Koukal jsem, že slavíte MDŽ po celém Slovensku teda. Tak je to, je to jeho oblúbená aktivita. Ale já jsem koukal, že MDŽ je tam teď každý den po celém Slovensku. Tak on si to trošku natiahol, aby to stihl. Trošku, je tých dní viacej. No a tak, když s ním mluvíte v televizi, no tak jaký z toho máte pocit, co myslíte? Vyhrajete vy nebo on? Já si myslím, že se bojí. Jo? Jo, jak se to pozná? Tak urobíte na ňo taký kukuč. No. A vidíte, že on sa vám sa bojí. On se na vás moc nekouká, že ne? Tak ja sa koukal, on kouká malinko bokem. No, on dělá, že na vás kouká, kouká malinko bokem. Ako ja si myslím, že nie je v dobrej situácii. To prvé kolo ukázalo a myslím, že tomu spôsobilo obrovský šok. Ako málo percent dostal a keď sa sčítajú len ďalší traja, čo boli za ním, tak ako... Ja bym, ale on říká, že... Nebo tá teórie druhá je, že tí Ficovci, tí jeho příznivci ho nešli voliť, pretože to považovali za jistý. No, takže teď tě mobilizuje těma MDŽ, aby přišli. Tak, ale já si stále myslím, že ty lidi a ty jeho voliči by chceli, aby byl tým silným premiérem, který něco slúbil. Teda tak někdo sedí a někdo splní. Teď dostal ránu do vazu odsud z Čech, protože ho podpořil Zeman taky. Tak toho poslal do kole. No. Ale jeho podporujú na Slovensku všichni. Slovenský prezident, pan Kašparovič, všichni říkají, že potřeba by byl zkušený politik tam. Vy jste neskušený politik. Takže myslíte si, že to je nevýhoda, že jste neskušený v politice? No, tak já si právě myslím, že ten člověk, který do politiky jde, tak by ty zkušenosti skutečně mal mít. Ale mal by mít reálné zkušenosti z toho, já nevím, například, jako nám funguje ekonomika. Pan premiér nikdy v životě nič... nevytvoril ani jedno pracovné miesto, nevie, ako funguje ekonomika. Mne sa ich podarilo vytvoriť dosť veľa. Takže ja rozumiem ekonomike, z Charity, kde som robil, rozumiem tomu, čo, ako nám nefunguje, ako nám zlyhávajú základné veci, ako zdravotníctvo, sociálny systém, korupcia. No ale počkejte, u tých Charity říkaj, že vy ste vlastne tú Charitu možná zaved proto, aby ste si udělal takový hezký ksichtík předtím, než budete se tady ucházet o to prezidentovat. To je presne totiž naopak. Tak ja som až tej Charite zažil a to rozhorčenie, prečo som sa vôbec rozhodol. Ja som niekedy nechcel ísť vôbec do politiky, mňa volali rôzne politické strany. Ja som povedal, nie, ďakujem, neprosím. Ale keď som a volali vám konkrétne politické strany? Áno, áno, jo? Sa so mnou stretávali. Stretávali sa so mnou šéfovia veľkých politických strán a dávali ponuky. Oni chtěli asi prachy také nejaký, ne? To aj neviem, ale volali aj mňa ako osobu, teda aby som tam išiel. No, ale potom, keď som tú Charitu začal robiť a teraz som sa skutočne začal stretávať s tým zlyhávaním v tom priamom prenose, v tom zdravotníctve, my sme pomohli tisíckam rodín, ja som sa stretol osobne so stovkami a tie zlyhávania sú obrovské. A to, viete, ako človeka proste to nenechá chladným a tú otázku si položiť. Tak čo sa dočerta ešte dá spraviť? To nemôžeme len nechať tak. Vidíme, že tí politici, tí tradiční, tí len kecajú, problémy neriešia, tak treba to vyskúšať zmeniť. A to je nejaký slovenský hnutí podnikateľský teďko. My tady máme pana Babiše, to je podobný. To je ako Cyrila Metodi, tak ze Slovenska vychádzajú. Tak sme možno. Vycházejí bohatí Slováci do světa dělat dobro. No, tak některý aj na Slovensku, některý do Čech. No, tak já nevím o Čechovi, který by šel na Slovensku. On většinou nemá ani na cestu, takže to nepřichází v úvahu. Ale tady vás tolik lidí asi nezná jako na Slovensku. Mohl byste tak stručně říct svoje kurikulum, víte? Elektrotechnický inženýr, 15 rokov podnikatel, zaměstnavatel, vytvoril tisícky pracovných miest a potom som svoje firmy predal a rozhodol som zvyšok života sa venovať tomu, čo pokladám za najdôležitejšie, pomoci druhým. Založil som Charitu Dobrý anjel, ktorý funguje v Českej republike. A posledných 8 rokov som robil len Charitu Dobrého anjela. No a popri tom, keď som to zažil, čo sa tam deje, tak som si vyskúšam pomôcť ešte viac a pôjdem do tej politiky.
No ne, tak to, sa, to už sa umíte predstaviť pekne. Tak už som sa to naučil za tie dva roky. Už máte na cvičení, nenápadná skúška. Ale na druhou stranu, tak to ste predali dobře, že o tie firmy? Tie sme predali slušne. Čili vy, vám vlastne o nic nejde? Ide. Ide práve. Nemyslím, že z hľadiska materiálne. Nie, tak ako ja som finančne zabezpečený človek. Tým sa asi taky lišíte od Fica, ne? Tak pokiaľ viem, má drahšie hodinky ako ja, no. Drahšie, jo, ale inak on sleduje iný smer asi. No ne, tak dá sa to říct, tak. Že u vás to určite není materiálne púzení získať konečne nejakú výplatu. Nie, nie, ja som práve, že aj do toho Dobrého Anjela vošiel s tým, dosť bolo zarábania, veľa som od života dostal, je to na čase vrátiť. Takže som to začal vracať. Najskôr teda tá charita Dobrý Anjel. Ne, tak ono to ale lidem zní trošku vždycky tak nedôveryhodne, že je niekto tak dobrý. Ale takých ľudí je veľa aj v Čechách, aj na Slovensku. Jo, ja bych si pak vzal adresáš od vás. No, pane Kisko, vy máte deti? Áno, mám 4. 4 deti? Z kolika manželství? Dvě, tak to jde. Sme v týme? Sme v týme? Tak to jde. Manželství klape teďko? Výborný. Pani nevadí, že děláte takovýhle blbosti jako kampaň? Nadšená nebyla. Nadšená nebyla. A děti? Deti v pohode, to je veľké, tí sú veľkí moji podporovatelia. Jo, tak ty už vám fandej? Ty už fandej a tým maličkým tým je to tak trošku zatiaľ jedno. No tak bodejť. A teďko vlastne tá voľba bude za 14 dní, že? No, budúcu sobotu. Příští sobotu. No, čili když byste prezident nebyl, vám je to jedno, vy budete pokračovať Dobrý Anjelovi. Áno. A když byste vyhrál, tak charita končí. No, nech. Ja už som pred pol rokom musel z charity odstúpiť, som odišiel. Nahradila ma moja manželka práve kvôli tomu, že som do politiky vošiel a nechcel som, aby sa spájala charita s politikou ako takou, aby to bolo jasne oddelené. A máte nejaký koncept tých prvních rokov, co by ste udiali ako prezident? Problémom Slovenska je, že skutočne posledný prezident bol prezident, ktorý bol takou predĺženou rukou politickej strany Smer. A ja, taká tá prvá moja predstava je, čo by som chcel dosiahnuť, aby ľudia získali dôveru skutočne v to, že ten prezident je tam kvôli ním. Že tam neprišiel kvôli politickej strane. No, jak by ste to udelal? Ako by som to povedal? No, som to co by bolo takový první, co by ste si řekl, že by ste udelal? Snažil by som sa ten, ako ja viem, že to bude tak znieť, snažil by som sa ten palác, keď to tak nazvime, otvoriť ľuďom a povedať všetkým tým, ktorých dnes tá vládna moc valcuje, pretože my dnes máme takú vládu jednej strany nad všetkým, tak by som chcel povedať tým čestným sudcom, čestným lekárom, čestným ľuďom, ktorých tá vládna mašinéria, tá jedna strana trochu valcuje. Teraz je tu autorita, ktorá je pripravená sa za vás postaviť. Poďme spolu tie problémy riešiť. Uh-huh. Takže to je... vám navrhnú co a ja? Aby vedeli v tom, že ten človek je tam skutočne kvôli ním. No ale teďko druhá vec. Teď si dá predpokladať, že bude ešte do tý voľby finalizovať tá protikampaň. Máte taky nieco nachystaného na Fica? Ja si myslím, že on už na seba sám nachystal dosť. Ľudia sú nespokojní s tým, ako drvivej väčšine ukazovateľov cez nezamestnanosť, zdravotníctvo, školstvo, keď sa vyhodnocuje jeho posledné 2 roky pôsobenia, všetci ľudia sú nespokojní. Väčšina. No a prosím vás, teďko taková delikátní otázka, kdyby ste náhodou vyhrál, akože je to možný. Kam bude vaše první zahraniční cesta? To je jasné, do Prahy. Andrej Kiska!